Tu máme rezaciu linku, kde vlastne režeme tabulové plechy presne na mieru do maximálnej šírky 3 metrov a toto je poloautomatická ohýbacia linka, kde vieme ohnúť tiež krycie plechy až do šírky 3 metrov. Následne, ak by sa jednalo o dlhšie zostavy, tak dokážeme ich rôznymi spojkami nadpojiť. Krycie plechy sú potom vybavené s takýmito bočnými plechmi, ktoré dodávajú v podstate pevnosť tomu kryciemu plechu a samozrejme držia aj tvar. Takto vyzerá už hotový pripravený krycí plech, ktorý sa zabuduje pod fasádu. Tieto krycie plechy do novostavieb montujeme pomocou takýchto nastaviteľných konvôl, ktoré sú veľmi pevné a sú vybavené s týmto gumovým tesnením proti vibráciám vetra. Každý jeden výrobok je vyrobený na rozmer, každý výrobok je originál. Je to ručná výroba z časti, poloautomatizovaná a tie výrobky sú vyrábané presne podľa žiadosti klienta.